Mesto Žarnovica v spolupráci s Mestským podnikom služieb Žarnovica SRO opäť organizuje aj mesiaci v október zber objemného odpadu a konárov z orezávania stromov a kríkov pod názvom Jesenné upratovanie. Jesenné upratovanie sa vlastne uskutoční v meste Žarnovica a mestských častiach. Jesenné upratovanie v mestských častiach prebehlo už minulý týždeň, ktoré sa uskutočnilo v dňoch 8. až 10. októbra. Tento týždeň od štvrtku, čiže od 15. októbra do soboty, vrátane 17. októbra sa uskutoční jesenné upratovanie priamo v meste a to v sídliskovej časti mesta a takisto aj zber od rodinných domov, či individuálne bytové výstavbe. Tí, ktorí sa zapoja do zberu objemného odpadu a do zberu konárov z orezávania stromov a kríkov, si teda dovolujeme upozorniť na pár vecí, alebo informácií, ktoré sa týkajú jesenného upratovania. Čiže obyvatelia bývajúci v rodinných domoch svoj objemný odpad a konáre z orezávania stromov môžu uložiť pred brány svojich rodinných domov k nádobám, ktoré sú určené na zber mesového komunálneho odpadu. U tých obyvateľov, vlastne, ktorí bývajú na nedostupných miestach, nech uložia tento odpad pri 1100-litrové kontajnery, kam vlastne pravidelne odvážajú svoj zmesový komunálny odpad. Medzi objemný odpad, ktorý sa bude od obyvateľov, od rodinných domov zbierať, patrí taký odpad, ktorý vďaka tým svojim rozmerom sa už nezmestia do bežných nádob. Patrí sem napríklad nábytok, madrace, koberce, sanita, ako napríklad WC, misy, vanie. Môžem spomenúť ešte rôzne sedačky, parkety a podobne. Čo sa zakazuje dávať pred brány svojich rodinných domov je drobný stavebný odpad, elektroodpad, pneumatiky. Upozorníme, že tento odpad im odvezený nebude, nakoľko drobný stavebný odpad, tam sa už sťahuje množstvový zber. To znamená, že tento odpad môžu umiestniť priamo na zbernom dvore, za ktorý si zaplatí v mysle Všeobecného záväzného nariadenia o poplatkoch, alebo ho môže odviesť priamo na skládku do Bzenice. Takisto elektroodpad tiež môže občan odviesť na zberný dvor, na mestský podnik služieb, alebo mal možnosť aj odovzdať v rámci zberu nebezpečného odpadu, ktorý sa konal 3. októbra. Takisto si ešte dovolujeme upozorniť občanov, aby posledný deň zberu objemný odpad a konáre zo stromov a kríkov uložili tento posledný deň zberu najneskôr do 6. hodiny večer. Čo sa týka zberu objemného odpadu sídliskovej časti mesta, tam sa bude uskutočňovať formu veľkokapacitných kontajnerov. Veľkokapacitné kontajnery budú umiestnené na 5 stanovišťach na sídlisku po 2 kusy. Tými stanovišťami sú ulice Fráňa Krála, a to na križovatke pri základnej škole na ulici Fráňa Krála, potom je to križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Ďalej sú to ulice Klakovská, tam budú kontajnery umiestnené medzi bytovými domami 881 a 882. Ďalšie kontajnery budú umiestnené tiež na Klakovskej ulici, a to na priestranstve pri bytovom dome číslo 876. A potom ešte na ulici Mierovej pri bytovom dome 828. Je to vlastne miesto pri výjazde ku garážam. Občania na sídlisku, ktorí sa teda zapoja do jesenného upratovania, žiadame, aby tento objemný odpad vkladali len do kontajnerov. V žiadnom prípade vedľa kontajnerov alebo na iné miesta na sídlisku. Tieto miesta, kde budú umiestnené kontajnery, bude monitorované jednak zamestnancami mestského podniku služieb a jednak kamerovým systémom mestskej polície.
Taktiež upozorníme aj tu obyvateľov sídliska, aby do týchto veľkokapacitných kontajnerov neukladali žiadny drobný stavebný odpad, elektroodpad, nebezpečný odpad a pneumatiky. Jesenné upratovanie, tak ako pri rodinných domoch, tak aj odbytových domov sa budú konať tento týždeň, a to v čase od 9. hodiny ráno do 7. hodiny večer a v dňoch od čtvrtku, to je od 15. októbra do 17. októbra vrátane, čiže od čtvrtku do soboty. V našom meste sa už uskutočnilo 12 ročníkov súťaže pod názvom o najkrajšiu tekvicu. I napriek súčasnej nepriaznivej situácii sme sa rozhodli zorganizovať aj ďalší ročník, teda v poradí už 13. No nebude, tak ako je situácia terajšia obyčajný, alebo ako býva zvyčajný. Súťaž sa uskutoční v kultúrnom dome v Žarnovici 14. októbra. Registrácia súťažiacich bude v čase od 14.30 do 16.30. Základnou podmienkou účasti v súťaži bude aj tento raz priniesť alebo iným spôsobom dopraviť tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna a jedinečná. Do súťaže sa môžu zapojiť jednotlivci, deti, mládež, dospelí i kolektívy, pričom ale kolektív bude zastupovať určená osoba, jednotlivec. Takto sa každý môže však prihlásiť len raz. Tento raz žiaľ nebude žiaden sprievodný program a odborná porota po skončení registrácie, to znamená, že ešte 14. októbra v čase od 16.30 vyhodnotí najlepšie tekvice v dvoch kategóriách, to znamená tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia, a takisto určí najväčšiu tekvicu. Ocenenia budú uznané na druhý deň, 15. októbra, to znamená, budú tam pozvaní v čase od 14.30 v sále kultúrneho domu a budú na toto odovzdanie pozvaní len tí, ktorí budú ocenení. Následne však v čase od 15 do 16 hodiny si budú môcť prísť všetci súťažiaci svoje súťažné tekvice prevziať a každý jeden účastník bude ocenený ešte aj za účasť. Veríme, že všetci pochopíte, že v súčasnej dobe sme nemali inú možnosť, ako už poradí 13. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu zorganizovať. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami pri ďalších podujatiach, ktorých organizátorom bude mesto Žarnovica.